Ja hovorím, že uznávam na presne ohraničený čas. Týždeň, 10 dní beriem lieky, musím zvíťaziť nad tou krutou bolesťou. Tá bolesť je naozaj krutá. Ale v tej ďalšej fáze potom lieky preč a ideme robiť túto pozičnú hru, pozície, aké mať v kľude, v práci, pri hobby aktivitách a pôjdeme cvičiť. Každý deň len 10 minút. Nechcem na vás hodinu. Len 10 minút, ale každý deň. Ste napísali knižku Výchovná rehabilitácia, takže aj podľa toho možno dá sa aj cvičiť. Toho, veľmi pekne ďakujem, vy ste napísali veľa kníh, vy ste napísali aj dokonca beletristické knižky o Záhori, mohli sme to celého robiť v Záhoráčky, nebolo by to zaujímavejšie. No ale prednes sme už docvičili aj dohovorili a ja sa teda ešte raz poďakujem pánovi profesorovi Antonovi, kandidátovi vied, prednostovi rehabilitačnej kliniky EZU v Bratislave, za cenné rady i za to, že sa nám stará o chrbtice. Iste uznáte, že žiť s chrbtovou kosťou nie je jednoduché. Vážení priatelia, stretneme sa v zdraví zasa o týždeň. Dúfam, že v plnom zdraví. Zatiaľ dovidenia. Dovidenia. O vaše zdravie sa stará spoločná zdravotná poisťovňa. Sme špecialisti v starostlivosti o druhých.